Pekný pondelok, priatelia. Dúfam, že ste mali top víkend, tipérsky a aj inak úspešný. Írsky zápas nám v piatok krásne sadol a tak môžeme začať nový týždeň optimisticky. Dnes zabrúsime trochu na juh a zafókusíme sa na ostrov Večnej jary, Madeiru. Počúvate analýzu tipérskeho Goalcastu, viac menej pravidelného magazínu o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Estádio da Madeira bude svedkom dohrávaného zápasu 30. kola portugalskej Liga Pro, čo je druhá najvyššia portugalská súťaž. Stretne sa v nej domáci, v tabuľke tretí Nacionál a Béčko Benfiky Lisabon, ktorá je na 12. pozícii. Formu má lepšiu domáci favorit a aj motivácia je na strane Nacionálu. 4 kolá pred koncom majú vo svojich rukách boj o druhú priečku, ktorá znamená priamy postup do prvej ligy. Nacionál má momentálne rozkolísanú výkonnosť, z posledných 5 zápasov vyhrali iba 2. 3 body za víťazstvo 2-1 nad druhým AVS môže mať cenu zlata. Spolu s víťazstvom 0-1 na pôde lídra ligy Santa Clara ukazuje, že tam, kde treba, Nacionál zabrať vie. Sú najlepším tímom na domácej pôde, skorovali v každom domácom zápase tejto pomaly končiacej sezóne. Celkovo nastrieľali 51 gólov v 29 zápasoch a majú tak najlepšiu ofenzívu v lige. Benfica naposledy prehrala z AVS 0-1. Je to druhá prehra v rade, ale Benfica môže hrať bez stresu. Na zostup majú náskok 11 bodov. Na definitívu im bude pravdepodobne stačiť jediný bod v posledných 5 stretnutiach. Benfica 2 má však mierne problémy v obrane. Inkasovali gól v 5 z posledných 6 zápasov. Paradoxná je však 8 zápasová šnúra Benfiky. Dokázali skórovať v 8 zápasoch na pôde súperov. Od roku 2020 sa tieto týmy stretli 6 krát, výhry si podelili rovným dielom. Celkovo napadalo 20 gólov, 8 z nich strelil Nacionál a 12 Benfica B. Priemerný počet gólov na zápas je 3,33. Ostatný ligový zápas odohrali začiatkom decembra 2023, keď sa zrodilo domáce víťazstvo Benfiky B 2-1. Tréner Nacionálu má plne zdravý tím, avšak absencia vykartovaného brankára číslo 1 Lucasa Franka môže byť kľúčová. Benfica B má jediného maróda, ktorým je zranený obranca Kiko. Domáci Nacionál je kurzovým a aj papierovým favoritom. Motivácia postupu do prvej ligy bude hlavným motívom dnešného stretnutia. Benfica B dokáže skórovať vonku, avšak Nacionál by mal tento zápas kontrolovať a doviesť k víťaznému koncu. Môj tip je však viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,80. Pod 1,70 nehrať. Priatelia, na dnes odo mňa toľko. Dúfam, že sa tento týždeň budem môcť venovať tipovaniu viac ako v ten minulý. Zatiaľ sa majte parádne, tipujte dobre a ja sa na vás teším pri ďalšej fotbalovej analýze. Čaute.